Tak, teďka sme u toho horáku a budem sa snažiť to nejak držať stabilne, ten obraz. Dnes som na to vybavený, nikdy som tie videá netočil, ale nakoľko od vás bola odozva, že nie každý má 17 hodín čas a ja nemám tých 50 odberateľov, takže nemôžem robiť ešte zatiaľ živé videá. Tak začneme parametrami. Parameter S1. Povolenie počtu pokusu o zapálenie s dodávkou paliva. To znamená, že koľkokrát sa má pokúsiť zapáliť dávku. Každá dávka sa zapaluje 10 minút. Je to parameter T2, ktorý to určuje, že po 10 minútach, keď sa mu nepodarí zapáliť, tak ide druhý pokus. Tu by som tento parameter takisto nemenil, nakoľko keď sa po dvoch pokusoch nepodarí mu zapáliť, tak myslím si, že tretí a štvrtý pokus už je zbytočný a zbytočne by ste si ničili spirálu. Takže keď si dali 3-4 dávky, tak je to podľa mňa už zbytočné. Takže ideme ďalej. Takto pôjdem postupne. Parameter S2 1%. Otáčky ventilátoru pri startu. Výrobca má v knižke nemeniť. Takisto by som nemenil. Nechal by som to 1%. Je to, jak ten ventilátor sa zapne na začiatku, keď žhaví a zapaluje peletky. Tak trošku tam do toho fúka, že sa to snaží zapáliť, rozfúkať oheň. Takže ten parameter takisto nemeniť. Nechá na to 1%. Takže S3 je to otáčka ventilátoru pri normálnom provozu, to znamená, keď už zapálí, že už fotocela zbadá, že už je tam oheň, že už do určitých percent sa fotocela hlási, že horí, napríklad to sa môžeme pozrieť na ten parameter, pri akých percentách sa už zapne ventilátor na 100% a už myslím, že aj vypína spirály a už beží oheň a spúšťa sa aj dávkovanie peletiek, keď beží ventilátor na 100%. Tak. S6. Niektoré parametre sa neukazujú, napríklad jak S4, nedám to skočilo na S6, ten si zase musíme prebrať v ďalšom krátkom videu, títo krátke videá to ma asi zabije. Takže u ďalšieho krátkeho videa.